Ja osobne si myslím, že je to také veľmi malé gesto, keď máme potrebu za niekým chodiť a mu pripomínať, že čo sme kedy povedali a ako sme to mysleli a že my sme v skutočnosti mali pravdu. Je to také veľmi nesebavedomé gesto, ktoré nás vypovedá, že potrebujeme ostatných ľudí na to, aby sme sa cítili dostatočne dôležití. Potrebujeme, aby niekto nám priznal, že máme pravdu a je to naozaj tak, pretože inak si neveríme, inak neveríme tomu, že sme dostatočne hodnotní alebo že naozaj máme pravdu. Skrátka, kým to nepočujeme z úst niekoho iného, že áno, máš pravdu, je to tak, ako si to ty povedal, tak častokrát ako keby sme nevedeli sami sa presvedčiť o tom, že môžeme mať pravdu a že ľudia s nami nemusia súhlasiť a že môžeme mať aj tak pravdu a môžeme si ísť svojou cestou a ľudia si môžu ísť svojou úplne inou cestou a je to úplne v poriadku. Takže v tomto videu nehovorím len o tej interakcii medzi mnou a mojou dcérou, to bola len taká inšpirácia, ktorá mi pripomenula tento taký myšlienkový vzorec. Hovorím o tom, pretože to vidím všade. Vidím to medzi partnermi, vidím to medzi deťmi a rodičmi, vidím to medzi kolegami, vidím to medzi kamarátmi. Táto naša vlastnosť, že potrebujeme, aby niekto nás validoval, aby povedal, že sme OK, že sme v poriadku, tak toto je veľmi silná. Ľudia veľmi silno sa združujú do skupín, kde si hovoria podobné názory, kde sa utvrdzujú v tom, že majú pravdu, kde sa utvrdzujú v tom, že ten ich pohľad na svet je ten jediný správny a chcú, aby všetci ostatní im prikývli, pretože inak si sami sebu asi nie sú celkom istí. Pretože keď človek je presvedčený o tom, že má pravdu a naozaj vie, že takto to je, tak je mu úplne jedno, že či niekto ho schvaľuje, či mu niekto povie, že mal pravdu alebo nie. Skrátka ide si svojím smerom, nech už sa deje čokoľvek.